V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milé deti, dievčatá, chlapci, drahí rodičia, krstní rodičia, starí rodičia, vy všetci, ktorí ste prišli dnes na slávnosť prvého svätého prijímania vašich detí. Slávnosť prvého svätého prijímania je deň, ktorý sa pamätá veľmi, veľmi dlho, možno aj celý život. Nie len kvôli tomu, že každý bude mať peknú fotografiu a bude mať videozáznam, ale je to deň, ktorý by sa mal dotknúť aj našich srdc. My sme urobili všetko preto, aby to tak bolo. A na dnešnej svätej omši už nechajme teraz spôsobiť Ježišovu milosť, ktorá je neviditeľná, ale dokáže robiť veľké veci. Pomalu chvíľu sa o tom presvedčíme na jednom pokuse, kvôli tomu tam máme pred oltárom tie dve fotbalové lopty. Sú tam ešte? Sú tam? Dobre. Včera deti ste boli na prvej svätej spovedi, takže teraz už len v tichosti oľutujeme svoje hriechy, aby ak náhodou niečo sa nám zase ešte podarilo nezvládnuť, aby nám to Pán Ježiš odpustil, aby naozaj vstúpil do čistého srdca a mali sme radosť, ktorú prislúbil tým, ktorí mu dôverujú. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, ja som od Pána prijal, čo som vám aj povedal, že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával vďaky, lámal ho a povedal: Toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal kalich a hovoril: Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek budete piť na moju pamiatku. A tak vždy,